Ne, nemám sa už, dobre. Ideš zapať. Chod zapať. Prosím ťa. Dobre. Nedá sa už. Milan, prosím ťa, poď odtiaľ preč. Si krehký, tak počúvaj. Ja neviem, aké mám renome. Ja nikdy som nevedel, aké mám renome. Fero, aké mám renome? A počkaj, myslíš to akože spoločenské, alebo v rámci umeleckých kruhov, alebo ktoré máš na mysli? No to povedal. Ktoré myslíš renome, ozvaj proste? Fero! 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 Nemôžeš nenalievať, prosím. Chytaj ma. Ale on ho má rád, šéf ho má rád. Mám rád, ale už ja chodia. Takým svojím spôsobom. Ja som si mal objímať, s kým som objímal, kedy? Na čo to je do ešte, keď som chorý od vás východ. Fero! A už je to tu. Fero! Máš na objímanie. Pečení? Čo prečo? Pečení, varení. Chlapci, na zdravíčko. Prosím. Ale František. Nemusíš to nekať. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Čau. Filip. Prosím, ne, prosím, ne. Marek, kde si? Čo nič nejdeš, také čau. Len niekedy. Kto ešte pije s nami? Už nikto s nami nepije?